Dobré ráno z perly Čierneho mora, z miliónového ukrajinského mesta Odesa, kde som sa ocitol v polovici roka 2026. Momentálne som v parku Ševčenka a smerujem k mestským plážam tohto známeho ukrajinského mesta. Je krásny deň, nie je žiadny oblak, je príjemných 27 stupňov, takže ideálny čas na to ukázať si, aké možnosti sú v meste, čo sa týka oddychu pri mori. A taktiež zájdeme aj do historického centra, rôznych uličiek. Takže v tejto chvíli za 10 minút som už pri pobreží Čierneho mora a ukážeme si, ako vyzerajú mestské pláže v Odese roku 2026. Odesa je nielen dnes jedným z najväčších a najdôležitejších miest celej Ukrajiny, ale rovnako bola dôležitá aj pre ruské impérium. Založila ho totiž Katarína II. Veľká na konci 18. storočia na mieste bývalej tureckej pevnosti potom, ako sa skončila rusko-osmanská, respektíve rusko-turecká vojna. Mesto má veľmi dlhú históriu. Sídlilo tu množstvo etník a národností, ktoré sa tu vystriedali počas dlhých storočí, ale jedno zostáva isté, a to, že Odesa je jednoducho mestom mora, mestom Čierneho mora, tzv. Perla Čierneho mora, a tie znaky morského života, respektíve práce na mori, vojny a tak ďalej sú vidno na každom kroku. V meste sídli jeden hlavný veľký odeský prístav, ale ten druhý sa nachádza kúsok vedľa v mestečku Černomorsk. Takže veľkú časť toho územia, toho pobrežia zaberajú práve prístavy, terminály a podobne. Ale samozrejme nájde sa to aj miesto pre množstvo pláží, na ktoré teda už teraz sa konečne chystám dostať. A v strede Ševčenkovho parku sa taktiež nachádza aj futbalový štadión, na ktorom hráva domáci klub Černomorec Odesa. K parku ešte môžem dodať to, že potom, ako som videl centrálny mestský park v Charkove, ktorý bol absolútne nádherný, s krásnou zeleňou infraštruktúrou, tak zrovna tento nepatrí k tým najkrajším, aké som na Ukrajine už videl. Samozrejme, ľudia sa tu prechádzajú, sú tu lavičky, dá sa tu sadnúť, zabehať čokoľvek. Ale vidno, že nejaká posledná rekonštrukcia alebo investícia do tohto parku bola ešte veľmi dávno. Ale tak, cieľom je tak iba prejsť a ísť rovno na pláže. Nakoľko rusko-ukrajinská vojna naďalej trvá, tak aj práve v Odese je vidno jej dôsledky a následky. Jedným z nich je práve dym vychádzajúci z miesta po bombardovaní na druhej strane mesta. Mesto bolo častokrát bombardované počas posledných rokov, a to nielen prístav, ale aj civilné budovy a podobne. Takže jeho význam pre Ukrajinu spočíva najmä v týchto prístavoch, odkiaľ sa vyvážajú suroviny, tovary a množstvo ďalších vecí dôležitých pre Ukrajinu. Celá východná Európa je popredkávaná rôznymi pamätníkmi z druhej svetovej vojny, či už je to v Rusku, Bielorusku, na Ukrajine, ale u nás na Slovensku máme pamätníky, respektíve pomníky neznámych vojakov, neznámeho vojaka a podobne. A to je taká jedna výnimka, že v Odese možno nájsť aj pamätník neznámeho námorníka. Veľa času neuplynulo a už sa dymí z dvoch rôznych miest. Ako vidno, jedno, druhé. Predpokladám, že to je súčasťou Odesy, pretože tá je veľmi podlhovastá, je v takom polooblúku pri Černom mori, prípadne v blízkom okolí. Takže vidno, že máme 5. rok vojny a stále sa nič nekončí. Takže keď sedíte v Odesi alebo ležíte v Odese na pláži, tak sa môžete v úvodzovkách kochať následkami bombardovaní. Úplne na severu, na začiatku takej tej plážovej promenády sa tiež nachádza aj delfinárium, takéto malé námestičko s výhľadom na more, kde sa ľudia prechádzajú a podobne. Takže v podstate tuto všetko začína a ťahne sa to ďalej na juh, pretože na sever odtiaľ to sú už prístavy, tam sa moc človek neokúpe, ale musí ísť takto bližšie k moru.
krásnym výhľadom na Čierne more. A všetky pláže sa pokračujú tamtým smerom. Takže ideme tam. A takto to už vyzerá na jednej z pláží. Lehátka, slnečníky. V podstate piesok a môžete si tu kúpiť nápoje, jedlo, zmrzlinu, čokoľvek. Proste ako v typickom letovisku. Potom pre predstavu takéto lehátko plus slnečník 300 hrivien osoba, 300 hrivien osoba, čiže platí sa minimálne na tejto fialovej pláži individuálne za každé lehátko. Ale je to na celý deň, respektíve do vtedy, dokým zatvárajú pláž. Rakety. Na pláž. Je to pokáž vodní. Prešiel som sa už nejaké kilometre popri mori a môžem povedať, že tie pláže sú v podstate rovnaké. Inak sa volajú, ale väčšinou sú teda pieskové. A nájdete tu akorát tak rozdielne reštaurácie, ale v podstate je to všetko to isté. Čiže je z čo vyberať, ale ak niečo vynecháte, o nič neprídete. A ak sa nechcete prechádzať dole popri plážach, tak môžete ísť pár desiatok metrov vyššie na dne a tu je takáto cesta zdravia, kde ľudia sa prechádzajú, behajú, bicyklujú, sedia na lavičkách a podobne. Takže máte minimálne takéto dve možnosti, ako sa prejsť popri mori. Takto vyzerajú ceny priamo na pláži v Odese. Išli sme do gruzinskej reštaurácie. Takže môžete takto pozrieť. 1 euro je približne 50 hrivien, dajme tomu. Takže všetky ceny deleno 50.
sa prechádzam po historickom centre Odesy, ktoré sa nachádza tak v strede mesta. Je tu výhľad na prístav, na more, pešie zóny, chodníky, reštaurácie, v podstate všetko, čo by ste očakávali od takého bežného európskeho mesta. Takže pokračujeme naše prechádzky a ideme sa pozrieť, čo všetko sa tu dá nájsť. A zda jednou z najznámejších pamiatok celej Odesy sú tieto Potemkinové schody, ktoré vedú do prístavu. Známe sú predovšetkým vďaka filmu, ktorý bol natočený ešte v minulom storočí. Ale dneska možno povedať, že sú to v podstate obyčajné schody. Pekné, ale v európskych mestách nájdeme aj krajšie. Každopádne povinná zastávka, keď už ste v Odese. Так, кто у нас первый доставатель на ретре? Достали во Львове уже 35 где-то, а в Днепре 50. Сегодня заказали 100 футболов. Takto vyzerá srdce Odesy, blízko Potemkinových schodov, reštaurácie, cesta s autami a v podstate taktiež aj pešia zóna keby. A za mnou už samotné schody s výhľadom na Čierne more a zvyšné ukrajinské pobrežie. Takto vyzerá hlavná pešia zóna, respektíve ulica v Odese, Deribaska, v historickom centre mesta. Reštaurácie, bary, ľudia, všetko, o čom si môžete myslieť, že by tu bolo, tak tu je. Máme krásny sobotný západ slnka. Второй Несырский и Федоров. Людям не понравилось. Samozrejme, čo by to bolo za ukrajinské mesto, keby tu nejazdili stále ešte tieto staručké maršrutky. By vás zaujímalo, ako to vyzerá v jednom z obchodov, tak približene ako takto. Je to jeden z tých lepších. Už som bol aj množstvo takých tých samošiek, ktoré sú typické nielen pre Ukrajinu, samozrejme aj pre Slovensko. A takto je to v centre mesta s obchodmi. Ceny trošku vyššie, ale dá sa na slovenské pomery. Teda, so slovenskými platom si tu dovolíte naozaj veľa. Tie ceny sú porovnateľne nižšie ako u nás. Takéto sú napríklad ceny vajec, môžete si kúpiť asi individuálne vajíčko, prípadne za 60, 170 hrivien, 1 euro je približne 55 hrivien momentálne, ktoré si môžete porovnať ceny s obchodom na Slovensku, ako to tu je. No, takto vyzerajú pouličné trhy v Odese v roku 2026. Množstvo starožitností, oblečenia, rôznych ďalších vecí, ktoré môžete kúpiť. Obrazy, prakticky čokoľvek, čo vám napadne. Aj vedúceho môžete kúpiť.
Keď budete chcieť v Odese zažiť práve pouličné trhy, pouličné trhy starožitnosti alebo čokoľvek, ako sa to nazýva, tak treba ísť do oblasti Starokínskeho rynku, ale nie priamo na ten bazár alebo trhovisko, ale práve do ulic okolo neho, kde vlastne aj na ľavej a na pravej strane krížom krážom je množstvo predávačov s najrôznejšími druhmi tovaru. Už ma to bavilo, už ma to nebaví. Malou zaujímavosťou je, že keď trošku vidíte mimo centra a vôjdete do vnútra jedného z areálov priemyselných, ktorý tu je v Odese, tak tu môžete dokonca nájsť sochu Darth Vadera. Teda tu takto hrdo stojí. A je na mieste bývalej sochy, ak sa nemýlim, teda bola tu socha Lenina a nahradili ju týmto pánom. Takže hľadajte na Google mapách Darth Vader, Odesa. Tu už sa vstupuje do oblasti, ktorá sa volá Arkádia. Je to asi najpopulárnejšia časť pre turistov v celej Odese. Je to takáto štvrť, je tu Gagarin, placa, nákupné centra, výškové pekné nové budovy a podobne. Majú tu električky, autobusy, minibusy, maršrutky a taxíky. Môžete sem prísť autom, zaparkujete napríklad tu v Gagarin place a jedete ďalej pešo už do samotnej Arkády, do ktorej vstup sa nachádza práve tu. Popri ceste k pláži je tu množstvo prevádzok, reštaurácií, množstvo priestoru na občerstvenie. Tá ulička sa ťahne takto až dole k moru. A zároveň tu na vedľa za stromami sa nachádza aj aquapark. Keby nestačilo more, tak môžete ísť do aquaparku. Samozrejme, myslí sa tu aj na rodiny s deťmi, čiže to je množstvo kolotočov, rôznych atrakcií. Oči nám padli na reštauráciu Náš, čo je vlastne ukrajinská kuchyňa. Majú takto pekne spravené menu, že si viete pekne v obrázkoch pozerať, ako tie veci vôbec vyzerajú. Výber je obrovský, ceny sú asi trošku vyššie ako zvyčajne, ale ak máte európsky plat, tak je to stále celkom v poriadku. Je to hneď vedľa promenády, takže tip je reštaurácia Náš. Vareníky s višňami, približne 5 eur. Sme celú tú promenádu, ktorá tu je, a ak som to správne pochopil, tak ak tu chcete ísť na pláž, tak musíte vstúpiť do nejakého z týchto barov, beach clubov alebo týchto podobných miest a až odtiaľ sa ide na pláž, pretože minimálne z tejto promenádky nie je žiadny prístup na ne, takže neviem, či robíme niečo zlé, alebo sme zle odbočili, ale až tak sa nám to tu nepáči. Akože je to tu stávané čisto na turizmus, to je vidno, dá sa to robiť kadečo, ale minimálne ten prístup na pláž nevidíme. Prečítam si knihu.
Vrátili sme sa z Arkádie naspäť na, nazvime to túto sieť mestských pláží v strede Odesy. Pričom rozdiel je tam, že v Arkádii na to, aby ste vstúpili na pláž, tak ste asi museli ísť do nejakého beach clubu alebo reštaurácia. Taďal má ten prístup, avšak tu na hoci ktorú pláž si vyberiete, môžete pokojne prísť dole, objednať si lehátko, čokoľvek, čo treba. Je tu niekoľko kilometrov takýchto pláží. Pred každými plážami sú tu na také betónové zátarasy. Ako vidno, tam teraz stál pán, asi aby to rozbíjalo vlny. Voda nie je až taká hlboká, no zrovna tu nie je najčistejšia. A vidno tu aj asi medúzu. Asi to je medúza, predpokladám. Na druhej strane je čistejšia. A tam to si zachytáva, čiže hlboká nie je, relatívne čistá, na moje pomery studená, ale tak každý máme nejakú svoju mierku. A tak teda vyzerá to hlavné ukrajinské letovisko.